stvoriteľa neba i zeme, i Ježiša Krista, jeho jediného syna, nášho Pána, ktorý sa počal z Ducha Svätého, narodil sa z Márie Panny, trpel za vlády Poncia Piláta, bol ukrižovaný, umrel a bol pochovaný, zostúpil z zosnulých, tretieho dňa vstal z mŕtvych, vystúpil na nebesia, sedí po pravici, odtiaľ príde súdiť živých a mŕtvych, verím Ducha Svätého, svätú cirkev katolícku, spoločenstvo svätých, odpustenie hriechov, vzkriesenie tela a život večný. Dôverujme Kristovi, ktorý nás povzbudzuje, aby sme sa nebáli, ale očakávali Ducha Svätého, preto sa spoločne modlíme.